Ahoj, ahoj priatelia. Dlhšie som sa vám neprihováral, ale zase to bude len o tom istom. Začnem niekedy v roku 89 v januári. To nás vyslalo Československo na preškolenie na MiG-29 do vtedy ešte Sovietskeho zväzu, kde sme sa školili v podstate 3 mesiace. Prečo 3 mesiace? Lebo piloti boli vylietaní na MiG-23 na jedničku kategóriu, to znamená bojové použitie za každého počasia vodne v noci. A technici, ktorí boli vybratí pre obsluhy nových prichádzajúcich 29, boli skúsení s praxou a na MiG-23. Preto preškolenie nebolo učenie sa od samého začiatku, ale len konkrétny typ, jeho systémy, piloti bojové použitie zbraní, základy lietania vedeli, nemuseli sa učiť všetko od vzletu cez zatáčky až po pristátie a potom použitie zbraní. Nie. Toto bolo preškolenie. Trvalo teda 3 mesiace, vrátili sme sa domov, lietadlá prileteli do mesiaca, lebo taká bola podmienka, aby piloti nestratili ten výcvik, ktorý tam získali. Lebo pilot má jednu takú podmienku, keď chce lietať, že minimálne raz za mesiac musí nalietať určité cvičenia, aby mu neprepadli podmienky. Prepadajú podmienky od zložitejších k jednoduchším a musí znova robiť výcvikové lety, aby mohol samostatne pôsobiť za každého počasia vodne v noci. Preto do mesiaca museli lietadlá priletieť a piloti na nich začali robiť výcvik v Československu, konkrétne v Žatci. Teraz sme podpísali zmluvu pred pár rokmi, myslím, že je to 5 rokov dozadu, na F-16 blok 70-72. Keď sme zmluvu podpisovali, lietadlo ešte nebolo v sériovej výrobe, dolietavalo vlastne vývojové lety a bojové použitie. Prvé sériové lietadlo pre zákazníka bolo vyrobené až v roku 2023 v januári. Naše lietadlo prvé je vyrobené. Mali sme ich pôvodne dostať v roku 2022, nepodarilo sa v roku 2023 nič. V roku 2024 majú prísť prvé kusy. Lenže my sme tam poslali pilotov na 3,5-ročný výcvik, čo je v pohode, lebo oni sa učili od samotného začiatku lietať, nemali vylietané nič na žiadnom vojenskom type lietadla. Takže piloti sa školili, sú vyškolení na MiG, teda na F-16 blok 70-72, aj keď celé školenie prebiehalo na bloku 20. To je niekde z koncov 80. rokov, čiže 88-89, ten blok 20. Preto tam ešte pravdepodobne zostali a už na tých našich blok 70-72 robili dokončovací výcvik na konkrétne rozdiely medzi blokom 20 a blokom 70-72. Nuž, a teraz prečo MIGy stále neprichádzajú? Dozvedeli sme sa, že 9 lietadiel zostane vo výcvikovom stredisku v Spojených štátoch, kde budú naši piloti robiť ďalší výcvik. Asi ďalší piloti, lebo títo prví už by mali byť preškolení. A tie lietadlá tam majú byť do roku 2025. To znamená, že pokiaľ k nám nejaké prídu, tak nepríde ich plný počet, ale 9 zostáva v Amerike. Čo s technickým personálom? A tu je problém. Nemáme vyškolený na tento typ žiaden personál. Výcvik bude trvať pravdepodobne rok a pol, neviem presne. A to znamená, že aj keby lietadlá prileteli na Slovensko, nebude ich mať kto obsluhovať. Piloti by lietať mohli a pokiaľ tu nejaké teda prídu v roku 2024, tak ich bude pravdepodobne obsluhovať americký personál. Uvidíme. Neviem si to vôbec predstaviť. Áno, je tam záruka rok alebo 2 na nové lietadla, ale oni robia len záručné opravy, nemali by robiť celú obsluhu, jedine ak si ju kúpime. A to je dosť drahá vec.
kupovať si celú obsluhu na prevádzku lietadiel. Čo ďalej? Technici musia ísť na preškolenie do tých Spojených štátov a budú schopní obsluhovať daný typ až po skúškach a návrate. Či to bude v tom roku 25, ja neviem. Ale pravdepodobne tam tých 9 lietadiel ostáva aj z tohto dôvodu, aby sa tam náš technický personál mohol školiť. No, letisko. Už na jar som hovoril niekedy v marci, že Sliač pripravený nebude, Naď absolútne túto úlohu nezvládol. Bol 3 roky pri moci, pol roka bol pri moci jeho zástupca a letisko nie je vôbec pripravené. Boli vysúťažené len projekty na výkresovú dokumentáciu, ale žiaden realizačný. Tie mali byť vysúťažené realizačné projekty a vybrané firmy teraz v roku 2023. Neviem, či sa tak stalo, ale rekonštrukcia letiska bude podľa mňa trvať ešte celý rok 2024. Preto sa silno začalo hovoriť, že tie, čo k nám priletia na budúci rok, tie prvé, budú umiestnené v Malackách. A ja sa pýtam, v Malackách nebolo treba rekonštruovať? Veď tam tiež nikdy neprevádzkovali my F-16. Hej? Takže znie otázka, do akej miery a prečo až tak hlboko máme rekonštruovať za niekoľko 100 miliónov letisko Sliač. Dobre, zrekonštruujeme letisko Sliač, prídu prvé F-16, budú lietať v Malackách, nevieme s akým technickým personálom a konečne, keď sa všetci naši preškolia, tak budú možno presťahovaní na letisko Sliač. Či to bude ten rok 25, keď má prísť tých posledných 9, ja neviem. Požijeme, uvidíme. A pán Naď, kedy došli peniaze za MiG-29? Vy ste tvrdili, že není žiaden problém z Európskej únie a ja som ešte nepočul, ani nikto, ani vy ste sa s tým nepochválil, že to zaplatené bolo. Prajem vám pekný poradný deň v Čechách na ministerstve obrany. Dovi.